Milí bratia, milé sestry, je Veľký piatok. A za mnou je červený kríž, na ktorom je telo Pána Ježiša Krista, ktorý svojimi dlaňami pribitými a prebitými na dreve kríža aj nohami objíma teba i mňa. Veľký Boh urobil veľký skutok, že obetoval to najcennejšie a bez hriechu za nás, hriešných. A v tom začíname mať aj my ľudskú cenu, že Boh nás miluje. Ježiš naťahuje dlane a cez tie rany môžeme vidieť perspektívu, lebo na tretí deň bude kameň od hrobu odvalený. Dnešný Veľký piatok si máme uvedomiť tento veľký Boží skutok lásky za mňa i za teba. Reformátor doktor Martin Luther povedal: veľa vecí som už držal v rukách, ale všetky som stratil. Čokoľvek som ale vložil do Božích rúk, stále ešte mám. Vložme aj my svoje dlane do Ježišových dlaní a nechajme sa ním viesť. On nás nielen vedie, povzbudzuje, ale svojimi dlaňami nás aj chráni. Boh je veľký a všemohúci. Vďaka, Pane Bože, za Tvojho Syna Ježiša Krista. Amen.